milí diváci, milá Shakira, milá Rihanna. Vysvetlíme si dnes, čo to je mancovanie. Mancovanie je druh pohybového umenia, kedy si ručičkami chodíme po tele a zároveň vášnivo zvádzame svojho partnera. Nech sa páči. Mancovanie postojačky, pekne tak, áno, sebavedomo. Ďakujem. Nech sa páči. Skúsime preskočiť prvú lekciu, pretože sa nám absolútne nevydarila. Nerobím si to srandu, áno. Druhá lekcia, mancovačka po štvornožky. Nech sa páči. Pozrite si, pekne sa presunula. Všímame si ten zadok, hlavne Rihanna si všíma. Ďakujem, Lucka. Ďakujem. A nerobíme psíka, nerobíme psíka. Otáčame sa na kameru. Skúsime ten zadok trošku rozhýbať. No, super. Posledná lekcia, milé dámy, je mancovačka v ľahu. Teraz sa môžeme pozerať hore na kameru. Topshotový záber. Ďakujem, Lucka. Je to čisto technické. Tu som. Fokus. Takže takto. Stáva. Áno, výborne. Nožička. Cez tú nožičku ideme do postielky. A čo tu mám robiť? Myslí na to, že som Rihanna. Ja som Shakira. I can't remember to forget you. Dobre. I keep forgetting I should let you go. Milí diváci, inak sme úplne v poriadku.